Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodri slovensky. Venujem sa tu JavaScriptovému tréningu. Som v časti expert v kapitole Matematika 1. Čaká ma tu level číslo 3. Mojou úlohou je zistiť, či sú zadané čísla idúce po sebe. Ak áno, výsledok bude pravda. Ak nie, tu mi chýba trojka, výsledok je false. Tak vytvorím si funkciu menom sú čísla nasledujúce. Skúsime to najskôr takto. Sú čísla nasledujúce. Ako parameter použijem číslo a ideme vracať výsledok. Ako väčšinou číslo si rozdelím na jednotlivé číslice, ale potrebujem tu mať reťazec, takže číslo premením na reťazec, pretože iba tak môžem použiť metódu split. Takto získam pole reťazcov. Ja však chcem pracovať s číslami, tak to namapujem na čísla. Takže mám dané číslo rozdelené na do pola čísel. No a teraz môžem použiť metódu reduce, pretože budem meniť celé pole na jednu hodnotu a to mi už napovedá, že použijem túto metódu. Budem tu mať callback, ktorý bude mať viacej argumentov a učím si aj tú úvodnú hodnotu. Už to začína blbnúť, takže sa vraciam späť sem a dám tú hodnotu pravda. Budem predpokladať, že tie čísla idú po sebe. A teraz ideme na tie argumenty. Prvým argumentom bude akumulátor, nazvem, že sú. Sú tie čísla, tie číslice za sebou idúce. Potom budeme mať číslicu, to je jednotlivý prvok toho pola. A budeme potrebovať aj index, aj pole. Nesmieme zabudnúť na návrat toho akumulátora. No a teraz sa dáme do tej práce. Tak. Budeme porovnávať po sebe idúce číslice. Keď sa dostaneme na koniec, tak na posledný index, tak už nebudeme mať s čím porovnávať. To musíme v našom programe zohľadniť. A musíme zabezpečiť aj to, aby keď nastane false, aby už nebolo možné to premeniť na pravdu. A ako náhle nájdeme nejakú medzeru v tom postupe, tak už to musí zostať false, aj keď zvyšok bude fungovať tak, ako má. To vidíme tu. 1, 2 pekne po sebe, ale chýba nám tu trojka. Tu nám to dá false, ale tu by nám to dalo znova pravdu. A to nechceme. Takže použijeme tu ternárny operátor. Zistíme, či index, na ktorom sa momentálne nachádzame, sa rovná
poslednému indexu, indexu posledného čísla, poslednej číslice, alebo to môžeme dať, aby sa to vykonávalo opakovanie, nie poslednú číslicu, ale môžeme to dať pomocou operátora menší. Ak index je menší ako dĺžka pola minus 1. Toto nám dá posledný index prvku pola a keďže je to menšie, tak to bude predposledný index maximálne. Takže ak to bude maximálne predposledný index pola, tak vtedy budeme porovnávať. Budeme porovnávať danú číslicu, ku ktorej pripočítame jednotku, s nasledujúcou číslicou. A k tej sa dostaneme tak, že budeme mať pole a index zväčšený o 1. Ak sa tieto číslice budú rovnať, tak nasledujú za sebou. Vtedy nám to vráti pravdu. A inak chceme vrátiť ten dosavadný výsledok. Takže vtedy vrátime sú. Len teraz som si uvedomil, že toto return môžem dať sem. Tak to by to bolo zbytočné. Takže toto vymažem. A môžem dať sem tú návratovú hodnotu. Momentálne by to ešte nemalo fungovať. Nie je tam to zabezpečené, že aby, ak nastane false, aby to aj false zostalo. Skúsime si, ako to funguje zatiaľ. Vidíme, že práve ten prípad, o ktorom som hovoril, nefunguje. No ako zabezpečíme, že aby false zostalo už večne false? Už sme to robili. Využijeme operátor AND a tu dáme sú AND a všetko ostatné dám do zátvorky, to bude tá druhá podmienka. Môžem nechať, teraz presuniem tú bodko čiarku na koniec, uvidím, či je to v poriadku. Ako by to malo fungovať? Takže na úvod je sú pravda. Takže sa bude toto skúmať. Pokiaľ to bude pravda, nič sa nemení. Jednotka je menšia ako dvojka. Pravda zostáva dvojka. Je menšia ako štvorka, ale nenasledujú po sebe. Tak sa zmení to sú na false. A teraz budeme mať vráť false and. Už nás toto nezaujíma, pretože keď je pri end jeden z operandov false, ten prvý, tak už je jasný výsledok, že to bude false. Pretože false a false dá false, false a pravda, false a true dá tiež false. Takže môžeme si to vyskúšať, či sme napravili tú poslednú chybu a naozaj dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.